Viem, kam ty mieríš, ale to video, na ktoré si reagoval, tak bolo vlastne reakciou na to, že niekto potrebuje substitučnú liečbu testosterónom alebo terapiu a práve tieto látky, ktoré som vo videu spomínal, napríklad Nebido, Sustanon, testosterón, enantat, slúžia na to, aby sa ti ten alebo tá lulina, neviem, jak sa to skloňuje v češtine, aby sa ti postavil. Takže nie je to tak, že ty ich budeš zneužívať, aby si len mal svaly a aby sa ti potom v dôsledku dlhodobého užívania alebo nesprávneho užívania nepostavil, ale ja to hovorím z pohľadu toho, že týmito látkami si vlastne pomôžeš, aby si do tela dostal viac testosterónu, keďže tvoj vlastný sa už nevytvára v dôsledku napríklad dlhodobého užívania steroidov alebo nejaká genetická porucha, alebo jednoducho vekom chlapi po 50-ke, po 60-ke už takúto substitučnú terapiu testosterónom často vyhľadávajú a potrebujú. Takže tak skrátke. Ak chceš vedieť viac o týchto látkach alebo iných doplnkoch výživy pre podporu rastu svalstva a tak ďalej, hoď mi follow a sleduj ma. Jo, a kto ste z okolia mesta Podolinec, mestečka Podolinec, tak príďte si tu zacvičiť. Je tu super fitko.